Tak dovolte mi ešte chvíľu pokračovať v tom výpočte nedostatkov, ktoré sa niekedy vyskytujú v slovných hodnoteniach. Často prizvukované pravidlo je, že v rámci slovného hodnotenia by sme nemali žiakov medzi sebou porovnávať. Čiže nemali by sme používať formulácie tento rok si zabrala a už si v tej angličtine predbehla aj Luciu, hej? Alebo proste niečo takéto. Keď chceme porovnávať, môžeme porovnávať úroveň žiaka, povedzme, s jeho vlastnou úrovňou pred pol rokom, pred rokom, čiže vlastne hovoriť o nejakom jeho pokroku. Ale neporovnávať žiakov v triedy medzi sebou. Častým nedostatkom, možno nie častým, ale vyskytujúcim sa nedostatkom slovného hodnotenia je jeho nevyváženosť. A to oboma smermi. Niekedy je to slovné hodnotenie prehnane kritické, to znamená príliš sa sústredí na medzery, nedostatky, chyby toho žiaka a málo vyzdvihuje jeho pozitívne stránky, ale rovnako zlé je, keď je to naopak, keď to hodnotenie proste, ako sa hovorí, natiera tú realitu na ružovo, to znamená, že príliš toho žiaka vykresluje pozitívne, zdôrazňuje najmä jeho pozitívne stránky, jeho úspechy, to, čo sa naučil a ako keby zamlčuje prípadné nedostatky toho žiaka. Ja rozumiem tomu, že tí učitelia majú niekedy tendenciu, najmä v tých nižších ročníkoch základnej školy, tých žiakov ako keby viac motivovať, ale priznám sa, že nie som úplným zástancom tohto. Ja som presvedčený, že slovné hodnotenie, každé hodnotenie najlepšie plní svoj účel vtedy, keď reálne zodpovedá úrovni vedomosti žiaka. Iná vec je tá forma, ako to slušne, zdvorilo, s nejakou empatiou tomu žiakovi poviem, ale pokiaľ sú vedomosti žiaka slabé, tak každému, kto si prečíta to slovné hodnotenie, by malo byť jasné, že vedomosti toho žiaka sú slabé, alebo že úroveň, ktorú dosiahol, že je slabá. Čiže nevyváženosť oboma smermi. Bude to slovné hodnotenie príliš zamerané na tie negatívne aspekty, alebo naopak príliš na pozitívne aspekty. A jedna z možno z najväčších chýb, ktorých sa môžeme pri formulovaní slovného hodnotenia dopustiť, je to, pokiaľ len konštatujeme stav a neukazujeme tomu žiakovi, čo má robiť, aby sa ten stav zlepšil. Čiže neukazujeme mu východisko z tej situácie, nedávame mu návod, ako sa zlepšiť. Čiže je v poriadku a je dôležité, aby to slovné hodnotenie konštatovalo, že toto a toto ešte nejde, ešte v tom máš rezervy, ale je dôležité, aby zároveň povedalo, a preto sa v budúcnosti sústreď najmä na toto, alebo preto si ešte precvičuj toto a tak ďalej. To znamená, to hodnotenie má byť inštruktívne v zmysle, že má dávať jasné inštrukcie, akou cestou, alebo akými činnosťami sa ten žiak môže zlepšiť, pokiaľ ešte teda je čo zlepšovať a to je skoro vždy.